Evangeliu jsme počuli, že byl to cudzinec, který vzdal Bohu chválu a slavu za všetky tie veľké veci, ktoré Boh vykonal v jeho živote. Dovolte mi, aby som možno, že ja ako cudzinec dneska pred vami aj pred Bohom vydal svedectvo o tom, ako Boh mocne konal aj v našej rodine vďaka príhovoru svätého Šarbela, ktorý sa stal takým našim rodinným patronom, priateľom, pomocníkom všetkých takých rôznych trápeniach, ťažkostiach, ktoré sme v rodine prekonali. Skoro každý člen našej rodiny už má takú svoju vlastnú skúsenosť so svätým Šarbelom. A patrí sa hovoriť a sláviť Boha, zvelebovať ho za všetko to, čo on koná v našom živote. Prvá taká vážna situácia nastala v rodine u môjho otca, ktorý je pacientom na kardiológii, mal pred 25 rokmi alebo nejak takto približne rozsiahlý infarkt, od ktorý sa teda liečil. No ale viete, jak to je s chlapmi, nie? Že do lekára chodí nechcú, počúvať lekárov nechcú. Takže tabletky síce bral, ale po nejakých 20 rokoch to dospelo do takého štádia, že bez nitroglycerínu sa nepohol a dokázal urobiť tak možno, že 30-40 metrov a potom už nevládal dýchať, sa musel zastaviť, zobrať ďalšiu tabletku a zase ďalší 30-40 metrov. To už bol taký katastrofálny stav. O všetkých problémoch som ani nevedel, pretože ako kňaz už som teda chodil hore-dole, či po svete, či po farnostiach. Takže až potom neskôršie som sa dozvedel z úst mami, že už aj ona bola z toho zúfala, pretože večer otec ani nemohol ani si ľahnuť. A mama hovorí, no tak ja už neviem, že čo s tebou, do lekára ísť nechceš, na operáciu ísť nechceš, mám volať bielú sanitku, či čiernu sanitku, či čo s tebou. Ani tak, ani tak. Ani ľahnuť, ani spať, ani žiť, ani zomierať, nič. A tak mi teda volá a vedela, že mám priateľa kardiológa. Tak som vlastne teda povedal, teda, že chceme prísť na vyšetrenie. Zbalil som otca, no a ešte otec si tak bral, hej, taký, teda všetky veci, ako keby do nemocnice. Hovorím, na čo to doberieš? Ideš iba na vyšetrenie. Som mal nervy, však iba obyčajné vyšetrenie, čo stresuješ? Niekedy som tiež taký netrpezlivý a prišli sme teda k doktorovi, hej, on tak prozreteľnostne, hej, neposlal ho na výťahu, ale mal ambulanciu na prvom poschodí, tak ho poslal po tých schodoch a hneď potom mu natočil EKG, no, samozrejme katastrofálne. S tým EKG ho poslal do nemocnice, tam keď to videli, tak sa chytili za hlavu a povedali, i hneď tu nás zostanete, ani sa nepohnete. Takže otec si hneď vlastne to, čo si prípravo zobral, ostal ten deň v nemocnici a oni rýchlo sa snažili nájsť vhodný termín na operáciu. Tak my sme sa všetci začali teda modliť a za to, aby sa otec uzdravil. Ja som aj predtým než teda ešte išiel do nemocnice, tak som mu dal toto pomazanie chorých. Dal som Eucharistiu, dal som mu do ruky olej svätého Šarbela, brožúrku, tu máš, modli sa, maš sa, sám som ho pomazal, ale tak potom pre istotu ešte si myslím, že no, predsa len má svoj vek, vyše 70 rokov, rozsiahlý infarkt, tak som ešte zavolal svojim kňazom známym, každému som dal po 10 tých liturgií, nakoniec som zistil, že tých, sám som oslúžil 10 liturgií za uzdravenie, za to, že by operácia dobre dopadla. Nakoniec som si tak uvedomil, že som dal ako viac ako 70 liturgií odslúžiť a som myslel, že všetko v poriadku, neviem, som urobil maximum, čo som mohol. Potom prišla tá samotná operácia a my sme nevedeli, čo bolo na operácii, hej, až potom dodatočne sme sa dozvedeli, že vlastne keď otca operovali, tak zistili, že ten stav jeho choroby bol taký, že mal 3 cievy úplne zapchaté, a štvrtá cieva bola zapchatá na 95%. Preto vlastne nemohol chodiť, dýchať, nič. Operoval ho primár, pretože ten môj známy kardiolog povedal, to je otec exorcistu, tak toho musíš tak pooperovať, aby žil. Takže ten so všetkou vážnosťou, hej, pristúpil k operácii a urobil všetko, čo mohol, ale viete, aj ľudské sily a ten zdravotný stav, aj lekári sú bezmocne, hovorí, a proste otec mu tam začal kolabovať a začal zomierať a museli ho trikrát oživovať. Takže nakoniec
tri cievy nejak teda opravili, štvrtú ani teda neopravili a že to nechajú na neskôršie, lebo neprežije tú operáciu, ho museli oživovať. A potom, keď to všetko dokončili, tak hovorí ten primár tomu doktorovi, to koho si mi poslal, veď to sa nedá operovať. No a potom vlastne nastala taká kritická situácia, pretože oni, aj keď to srdce zoperovali, tak otec ležal teda na tej iske, alebo na áre, už nepamätám, kde to bolo, po tých operáciách, stav bol vážny a nemohol spať, nemohol jesť. Všetky tie chemikálie, tá dezinfekcia, hej, ktorú tam stále na tých oddeleniach používali, toho tak draždilo, žalúdok bol tak podraždený, že nič nemohol. Takže oni tam aj čosi priniesli na jedenie, ale jak priniesli, tak aj odniesli. Ani spať nemohol a preto vlastne organizmus sa veľmi vyčerpával a otec vlastne chradol, ako keby si to mohlo, že neviem, či si to všimli, či si to nevšimli, ale otec hovorí, že teda bolo mu stále horšie a horšie, slabou. A už keď bol v takej kritickej situácii, že vlastne už cítil, že ako keby, že zomiera, tak hovorí svätému Šarbelovi, alebo ma zachraň, alebo nech zomrem, pretože už nevládzem ďalej. Pretože tá bolesť a toto všetko, čo prežíval, už bolo také, že už to nevládal zniesť. A hovorí otec, že vtedy, keď takto so slzami v očiach vyslovil tú modlitbu, tak pocítil náhle teplo. Ani nie na srdci, ktoré zoperovali, ale na tom bruchu, ktoré z nejakých príčin teda nedokázal prijímať potravu, pocítil príjemné teplo, takú uzdravujúcu moc silu a zrazu spokojne zaspal. Ráno, keď sa zobudil, od toho momentu už mohol normálne jesť, mohol normálne spať a veľmi rýchlo sa zotavoval, po pár dňoch sa prakticky vrátil domov. No ale ešte, keď ležal v tej nemocnici, tak po tých dvoch, troch dňoch, keď už boli dovolené návštevy, tak mama prichádza teda na návštevu a otec hovorí, že čo sa mu vlastne stalo, že v noci, keď sa takto vrúcne modlil, ako pocítil náhle teplo, ako sa mu vtedy stav zlepšil a že je si istý, že to bol svätý Šarbel, ktorý mu takto pomohol. A mama mu hovorí, a kedy to bolo, o ktorej? No otec hovorí, no jak druhej, tretej nad ránom, lebo som nemohol spať, tak som pozeral na tie tam budíky, tak som to videl. No a mama hovorí, no predstav si, ja som vtedy v noci spala a z ničoho nič ma čosi zobudilo, ako keby ma niekto chytil silno za ruku, tak som sa zľakla, vyskočila som z postele, nevidela som nič, len ako keby taký tieň, alebo taký ako keby mních s kapustňou, ako keby odišiel preč, nič nehovoril, len som sa zľakla a nevedela som čo, tak som cítila, že čosi sa deje, že musím sa modliť, tak som zobrala do ruky rúženec a som sa modlila za teba. Takto svätý Šarbel zburcoval moju mamu, aby sa modlila za svojho manžela a vlastne pomohla aj môjmu otcovi. To bol taký prvý zázrak našej rodine, ktorý sme prežili pred niekoľkými rokmi a sme za ňo nesmierne vďační. A ja stále aj ľuďom hovorím, že keď sa pýtajú, že idú na operáciu, hej, dajte na svätú omšu, len na jednu? Nakoľko si vážite život človeka? Ja som za svojho otca dal 70 svätých omší, aj bol vyspovedaný, aj pomazaný a trikrát ho oživovali na tej operačnej sále. Koľko stojí život človeka? Akú hodnotu má zmysel človeka? Dneska je otec, chváľa Bohu, zdravý. Dneska sa mama rozčuluje, lebo rúbe drevo a hovorí, ty kardiologický pacient so strojčekom na srdci a ty rúbeš drevo a nosíš drevo. No ale chváľa Bohu, že je zdravý, že to všetko môže robiť. Druhýkrát vstúpil Šarbo do života mojej sestry. Viete, moja sestra, no, normálna rodinka, kresťanská, žijú si normálny život. Zosobášili sa so svojím manželom, kúpili si byt na hypotéku v Košiciach, žijú tam ako normálni ostatní ľudia. No a keď ich syn mal prvé sveté príjmanie, tak sme išli na tú slávnosť a viete, no patrí sa dačo dať, nie, na tomu dieťaťu. A tak vlastne som rozmýšľal, že čo mu dať, ale keďže ja sa vždy tak ponáhľam a nikdy sa na nič nepripravujem, tak som mal taký problém, že čo mu dať, nič som také nekúpil. Našťastie stále chodím nejak, cestujem po svete, tak stále z tých ciest dačo si kúpim, ale väčšinou je to pre seba, ne? Tak ako teda aj pre iných, ale akože pre seba si stále čo si tiež kúpim, niečo, čo sa mi páči. A tak keď som bol v Libanone, tak som pre seba kúpil taký obraz svätého Šarbela, bol pomerne veľký, mne sa páčil, lebo bol taký starožitný, taký ako keby starožitnosť, ale rozmýšľam, no nič lepšie, krajšie nemám.
je to pekné, ale no dajte dieťaťu takú starožitnosť, ne? Tak povie, že tak, viete, deti čakajú možno, že niečo iné, ja neviem čo, zlaté reťazky, bicykel na prvé sveté príjmanie, čo u vás dávajú v Čechách. U nás také dávajú, nie? Tak si myslím, chcem dať dačo také hodnotnejšie, dačo náboženské, tak si myslím, tak dám toto, no jasne, dáme nejakú zelenú do obálky, ale teda patrí sa dačo si také duchovné. A vedel som, že to musím dobre obkecať, aby to prijali. Tak keď som dával ten darček, tak hovorím, dávam vám to najlepšie, čo mám, čo bola pravda. Dávam vám svätého Šarbela. A on sa už postará o všetko, čo potrebujete. Ďakujeme, ďakujeme, hej, zobrali to. Na čo myslíte, kde skončil ten darček? Myslíte si, že taký starý, starožitný obraz sa hodí do moderného bytu v Košicách? No skončil pod stolom, v depozite. Čakal na lepšie časy. A Pán Boh ich pripravil. Sestra stratila prácu, zamestnala sa v nejakom novom zamestnaní a v tom čase teda potrebovali splácať tú hypotéku, tak stále rozmýšľala, že odkiaľ zobrať peniaze, aby splatiť tú hypotéku, že by im to veľmi uľahčilo život, keby aspoň trošku splatili tú hypotéku a je taká súťaž na Radio Express, hej, že tam dáte nejakú SMS-ku, pošlete tam, dáte tam 1 euro, pošlete SMS-ku a oni vám budú volať, teda vám. Koho vylosujú, tomu zavolajú. A vy keď dvihnete a poviete, že počúvam Radio Express, keď toto urobíte, tak ste vyhrali. A keď zdvihnete a poviete, že halo, prosím, tak nič, nedostanete nič. No ale viete, tam to je lotéria, to znamená, tam tisíce ľudí posielajú tie SMS-ky. No ale ona to takto skúsila. No a potom vlastne sedí v tom zamestnaní a hovorí, svätý Šarbel, keby si mi tak pomohol, však vieš, akú máme hypotéku. Ja viem, prosím ťa o pomoc a tvoj obraz je stále pod stolom. Ale sľubujem, že keď mi pomôžeš, budeš na čestnom mieste. A v tom momente, ako sa takto modlí úprimne, ako len vie, zvoní telefon. A teraz v takom šoku nevie, čo robiť, ale tam nesmiete váhať, buď alebo, tak bojí sa, hanbí sa, dvihne a počúvam Radio Express. A oni, že hurá, vyhrali ste 12 000 eur. Ten deň Šarbel kráľoval v ich rodine a kráľuje do dnešného dňa. Každý večer sa s deťmi modlia pred jeho obrazom, ďakujú a prosia o požehnanie do svojho života. Takže sestra mala takú skúsenosť. Takže naozaj, dal som to najlepšie, čo som mal a Šarbel sa postaral aj o ich životné potreby. O niekoľko rokov ja sám som ochorel, postihol ma teda tiež taký kríž. Najprv som získal jednu rakovinu, medzi tým, ak vyšetrovali jednu rakovinu sarkom na pleci, tak zistili potom, že ešte aj štítna žľaza. Tak som 2 roky vlastne takto chodil tiež po lekároch na rôzne operácie. No a tiež svätý Šarbel tu nám mocne orodoval. Modlili sme sa samozrejme v rodine, všetci bez prestania, išla novena za novenou, aby som teda prekonal, obidva rakoviny boli teda zhubné. No a keď som teda bol operovaný druhýkrát, bolo to 18. decembra, pred teda 2 rokmi, myslím, tak bol som hospitalizovaný a vedel som, že vlastne prežijem aj Vianoce v nemocnici, aj Nový rok, aj Troch kráľov, všetko, tam som tam teda ležal a keď som tak ležal v tej nemocnici, tak Pán Boh tak to zariadil, že nielen ja, ale ten druhý exorcista, otec Ľubo, tiež mal také zdravotné problémy, tiež sa našiel v tej istej nemocnici, v tom istom chirurgickom bloku, na tom istom poschodí, v tej istej izbe, len o poschodie vyššie. No, ale potom ho dali ku mne. A on bol operovaný trošku skôr. No a teraz, keď som tak ležal, a tak rozmýšľam, že dneska je 24. Veď Šarbel má 24. decembra. Vedel som, že Šarbel má svoj vlastný deň. Ešte ako bohoslovec, keď som čítal jeho životopis, tak som si povedal, že chudák Šarbel. Hej, nikto si na ňo nespomene. Lebo kto by si spomenul na Vianoce, na nejakého svetca. Ale to som ešte nevedel, že Pán Boh to inak zariadí a že nielen, že Boh bude oslavený, ale že aj postará sa o to, aby aj tí svätí boli známi a aby pomáhali svojmu ľudu.
A tak vlastne som si spomenul, že ja som dal tú relikviu prvostupňovi otcovi Ľubovi, aby sa teda uzdravil. A tak si myslím, no dneska má sviatok. To znamená, dneska môžeme získať plnomocné odpustky. Dneska je ten najlepší deň, kedy by sme mohli byť uzdravení. Tak hoci ma ešte všetko bolelo po tej operácii, ledva som chodil, ale si myslím, no hore schodami nevidím, ale nejak k tomu výťahu sa dostanem. Tak s takými bolestiami trošku, hej, som len pozeral, že by ma nezastavili skôr, ako dôjdem k tomu výťahu, tak som odškintal ku výťahu, došiel som na tú isku, došiel som k otcovi Ľubovi a hovorím, máš so sebou tú relikviu? Že hej, mám, super, výborne. Máš aj olej? Mám. To hovorím, dneska je svätého Šarbela. Tak som teda sa pomodlil krátku modlitbu, posvetil som ho, teda požehnal som ho, pomazal olejom i seba a potom sestrička vidia, čo robíme, to hovorí, že oče, aj ten pacient od vedľa by tiež chcel, ale není vyspovedaný. Hovorím, dobre, nevadí, není to sviatosť, môže, je to iba svetenina. Tak sme ešte išli ku nemu a jeho som požehnal, uctil si boskom relikviu, na druhý deň ho z isky rovno prepustili domov, nič mu nebolo. Nikdy viac som ho už nevidel, nestretol, len mi sestrička povedala, oče, na druhý deň ho pustili, bo sa mu náhle zlepšil stav. Super. Otcovi Petriškovi sa tiež náhle polepšilo. No a ja som vlastne zažil to, že keď som sa vrátil z toho poschodia dole, unavený z tejto cesty, tak som si ľahol na posteľ a tiež som tak cítil, ako keby na tej ľavej nohe také sálavé, prenikavé teplo. Cítil som, že čo si sa deje, čo si mimoriadne, ale nevidel som čo. Nevidel som nikoho, necítil som žiadne vône, nevidel som žiadneho mnícha, nič podobné, ako to zvyčajne ľudia teda majú takéto skúsenosti. Len som cítil, že deje sa čosi mimoriadne, že to teplo iba na tej ľavej nohe, kde teda brali mi plastiku z ľavého stehna, aby mi dali na to pravé rameno, kde mám teda takú veľkú dieru. A cítil som také prenikavé teplo a také mravenčenie. Doslova som mal pocit, ako keby niekto, ako keby som snažil tie obväzy vymeniť. Môj subjektívny pocit, nič som nevidel, len som to cítil, ako keby sa tam čosi robilo. Trošku to svrbelo, ako keby tam dačo obracali, robili. Doslova som si povedal, deje sa a zdá niečo mimoriadne, nejaký zázrak, sám som zvedavý, ale no, nič iné som necítil, nevidel. Keď som však teda o dva dní ma poslali na plastickú chirurgiu, aby sa pozreli na tú ranu, a tak vlastne tie sestričky spolu s lekárkou plastickej chirurgie tak na to pozerali a snažili sa to teda trošku ako keby, že odlepiť, pozrieť tú ranu a dať čo odlepiť a tak pozerajú, neboli vás to, že nie? Môžeme ďalej? Že môžete. Neboli vás to, že nie? A ešte môžeme? Môžete. Neboli vás to? Nie. Môžeme? Môžete. No, tak sa tam s tým hrali a po 10 či 15 minútach celý ten obväz všetko dali preč. A že wow, super, pekné je to, krásne zahojené. Ja som tomu až tak veľmi nerozumel, však čo tam oni robia, to ich robota, ne? A potom som počúval tie reči, že wow, že super, jak sa to rýchlo zahojilo, ne? Potom tak uvažujem, však oni vraveli, že 6 týždňov bude mať ten obväz. Že tá chrasta, keď vám tú kožu zoberú, sa vytvorí taký krvný koláč. Hej, a oni to budú takto obstrihávať dookola. A postupne, ak sa bude tá chrasta odlúpovať, tak oni budú vlastne to strihať. Oni vlastne nič z toho neurobili, oni naraz celý obväz dali preč a rana bola zahojená. Keď som potom neskôršie ma samozrejme zavolali, že poďte posvete nám chirurgickú ambulanciu, aj nám plastiku, aj primárový kabinet. Výborne, no už keď som bol s tým primárom, tak hovorím, pán primár, jak to vlastne s tou mojou ránou? Nevravili ste, že 6 týždňov a to vlastne po ja neviem, 6-7 dňoch dali všetko dole. Tak ja neviem, no je to také mimoriadne, hej, že neviem, za 30 rokov som nič podobné nezažil. Takže ja som si istý, že práve v tom momente to bol svätý Šarbel, ktorý takýmto mimoriadnym spôsobom pomohol, aby som sa skoro z toho uzdravil a chvála Bohu, do dneska tú rakovinu nemám. Chodím síce teda, človek musí ešte 5 rokov chodiť na tie kontroly, tak verím, že Boh bude naďalej pomáhať, ale momentálne som zdravý a chvála Bohu, že môžem byť aj medzi vami a takto svedčiť o všetkých týchto Božích dielach, ktoré koná. Prakticky od prvého momentu, kedy sme napríklad v Klokočove začali modlitby k svätému Šarbelovi, pamätám si ako dneska. A pri tom prvom pomazaní, hneď potom na druhý deň mi volala jedna mamička, ona dokonca bola pravoslávna, manžela mala grekokatolíka a prišla na toto pomazanie olejom svätého Šarbela. A ona mala doma maličké bábetko, ktoré sa jej práve narodilo a malo nejakú cystu.
a ktorá bola na chrbatiku a veľmi ju to bolelo, bolo to hnisavé a viete, že teda, a veľmi to bolelo, teda nemohla spať na chrbatiku, ale deti nemôžu spať ani na brúšku, lebo by sa boli zadusili, takéto malinké deti. Takže bol taký problém, dieťa stále plakalo, revalo, mastili to doktori, ale nič to nepomáhalo, tá hnisavá rana nejak sa nechcela liečiť. A ona vlastne, keď prišla z toho pomazania olejom, my sme dávali krížik olejom na čelo, tak ona to, čo mala, z toho čela zobrala a pomazala okolo tej rany. Ráno sa zobudie, dieťatko zahojené, hníz zmizol, rana nebola zapálená, perfektná, lekárka sa čudovala, že jak to rýchlo zmizlo, keď to predtým takto nechcelo. Takže potom o mesiac prišla s tým dieťatkom, aby nám ho ukázala ako živé, zdravé, ako taký prvý viditeľný zázrak svätého Šarbela. Potom o niekoľko mesiacov však prišla iná žena, ktorú si pamätám, teda, že bola v tom chráme na tej prvej bohoslužbe, ale ona čakala 3 alebo 4 mesiace, aby sa presvedčila, že to trvalé uzdravenie a až potom napísala svoje svedectvo. Pamätám si ju veľmi dobre, pretože na prvej bohoslužbe bolo tak normálne ľudí, možno to je jak vás teraz. Bolo veľa ľudí, ale nebolo to že až preplnené. Čiže ja som videl, že na konci chrámu je žena na vozičku, lebo sa nedokázala postaviť. Videl som, že keď bolo, verím, v jedného Boha, kedy sa ľudia postavia, tak tí jej príbuzní udržali správa zľava, aby sa mohla postaviť, ale dlho nevydržala a znova si teda sadla do toho vozíčka. Viem, že aj sväté príjmanie som jej išiel odnes, aby s tým vozíčkom nemuseli ísť celý chrám dopredu. Takže som si na ňu veľmi pamätal. Ona po 3 alebo 4 mesiacoch hovorí, oče, keď ma operovali, pocítila som veľkú bolesť v prstoch, na rukách, na nohách, a od toho momentu som ochrnula a nemohla som chodiť, nemohla som nič. Bola som ochrnutá na vozičku. Po tom pomazaní olejom svätého Šarbela ja som pocítila tiež ako keby takú bolesť v tých rukách, nohách a cítila som, že dačo sa uvoľňuje. A to všetko odišlo preč a ja som zrazu prišla domov a ja som cítila, že ja môžem chodiť a chodím. A najprv som myslela, no je to od Šarbela, není to od Šarbela, vráti sa mi tá choroba, nevráti sa mi tá choroba. A ja som čakala 3 mesiace, aby som vám mohla povedať, napísať. A ona bola prvá, ktorá to napísala na mramorovú tabuľku. Ďakujem svätý Šarbel za uzdravenie, za to, že si mi takto pomohol. A od toho momentu množstvo zázrakov, uzdravení, ktoré sa začali diať a ľudia začali svedčiť o tom, že aké veľké veci Boh koná v ich životoch. Pamätám si, jak na Ukrajine, nielen u nás, ale aj na Ukrajine, tam začali ľudia chodiť, začal som im dávať olej, bol tam také krásne svedectvo. Prišla tam jedna žena z východnej Ukrajiny, ktorá bola neveriaca. Žila tu v Čechách so svojím partnerom, a prišla domov na Zakarpate k tomu svojmu budúcemu mužovi a svokra bola veriaca žena. Toho ona hovorí, nemôžete tak žiť na hromadke. No a vy sa tomu nerozumiete, vy ste taká stará generácia. Nedalo sa s nimi nič robiť, s tými mladými. A potom prišla taká situácia, kedy ju strašne bolo zub. A keď išla ku zubárovi, tak zistili, že ten zub nemôžu vytiahnuť, pretože korene boli tak, do X. Musel ísť ku chirurgovi a tento musel vysekať, nedalo sa to vytiahnuť, musel ten zub vysekať, mala obrovskú dieru v tom ďasne a ten lekár povedal, viete, jak prestane anestéza, vás to bude veľmi bolieť. Nakúpte si lieky proti bolesti, ale vás to bude veľmi bolieť. Viete si predstaviť, jak zuby bolia, ešte keď vám vysekajú diera, jak hrom v tom ďasne, zapálené, boľavé. Hovorí, bude sa to liečiť veľmi dlho, aspoň 3 týždne. Jak povedal, tak aj bolo. Keď začali tie bolesti, ona nevedela, kde sadnúť, kde ľahnúť, ani spať, ani sedieť, nič. Chodí a potom hovorí tej svokre, urob dačo. A ona mu dáva takú brožúrku svätého Šarbela, na, modli sa. Ona zobrala tú brožúrku, išla do izby, zavrela sa a ticho. Tak tá svokra chodí, ne? A tak ticho. Ani nekňučí od bolesti, nehovorí, nemodlí sa. Tak idem pozrieť, čo tam robí. Tak pootvorila tie dvere a ona spí. Tú brožúrku si dala na lice, kde bolelo a zaspala. Prebudila sa, úplne uzdravená. Išla ku lekárovi, rána, hnisavá, boľavá rána po tomto chirurgickom zákroku úplne zahojená. Lekár pozera, po
dvoch, troch dňoch rana zahojená, veď sa to malo hojiť aspoň 3 týždne. Čo ste s tým robili? Nič, len som sa modlila. Takže také krásne svedectvo sme mali z Ukrajiny a v Prešove jedna pani, takisto jedno svedectvo, ktoré zmenilo život, už len v krátkosti toto jedno, lebo máme málo času, jej dcera zomierala. Mala rakovinu a brucho mala také nafúknuté ako futbalovú loptu, ako keby bola tehotná. V Prešove ju nechceli operovať, tak ju poslali do Košíc, že tam sú lepší špecialisti. No lenže tam, keď na to pozreli, urobili CT-čka a povedali koniec, finito. Nedá sa s tým urobiť nič. Dvaja lekári medzi sebou diskutovali, že kto pôjde povedať žene, že jej 24-ročná dcera, že nebude mať svadbu, ale že bude mať pohreb. Lebo s tým sa nedá nič robiť. Nebudeme operovať, lebo tá operácia by znamenala, že ju teda zabijú. Ten nádor je neoperovateľný. Potvrdili zubný nádor. Tak matka v očiach hovorí, že Boh nepovedal svoje posledné slovo. Ja sa budem modliť. Budem sa modliť za uzdravenie. A modlila sa, ako vládala. A keď už nevládala, tak povedala, Bože, keď nemá byť moja, nech je tvoja. Dávam ti ju. A išla za kňazom, aby dal pomazanie chorých. Prišiel otec Františkán, otec Maseo, vyspovedal ju, dal jej pomazanie chorých, dal jej Eucharistiu a na záver ju pomazal olejom svätého Šarbela. Pokiaľ sa na chodbe rozprávali, zrazu si všimli, že to brucho náhle spľaslo. Nemá brucho, teda nemá také veľké brucho. Rýchlo zavolali lekára, ten nechápal, čo sa deje. Tak ju okamžite odviezli na operačný sál, rozrezali a nič, nádor tam nebol. Lekár skákal od radosti, profesor Raduňák v Košiciach, skákal od radosti a hovorí, že toto za celý svoj život chirurga nevidel, že by náhle zmizol takýto veľký nádor úplne bez ozvyšku. Pozašívali ju, zotavila sa, vydala sa, dneska má dve krásne detičky. Jej matka, pani Iveta, 5 rokov sebe dusila, ona hovorila o tomto zázraku, ale stále chcela čosi robiť. A výsledkom toho všetkého bolo, keď bola aj na puti v Libanone, že tak cítila, že chce aj ona pomáhať iným ľuďom, že to, čo ona zažila od svätého Šarbela, že chce dať iným, aby svätý Šarbel mohol pomáhať iným. A tak vlastne toho roku vznikla nezisková organizácia Dom úľavy svätého Šarbela, ktorá vlastne má za cieľ pomáhať takým chorým. Hľadá sa vhodné miesto, kde by ľudia mohli prichádzať, kde by ľudia mohli nájsť takú úľavu, modlitby, olej, relikvie, kde by mohli spočinúť, pomodliť sa v svojej biede, v trápení, priniesť svoje ťažkosti svätému Šarbelovi na uzdravenie. A tak, milovaní bratia a sestry, aj my dneska prednesme Šarbelovi svoje prosby. On sa prihovorá každému jednému z nás. Hovorí, že ľudská rodina na zemi je obrazom Božej rodiny v nebi. A práve v rodine sa odozdáva Boží zámer z pokolenia na pokolenie. Práve prostredníctvom rodiny sa prenáša Božia láska a slovo všetkým pokoleniam. Každá rodina je svetou rodinou, lebo je stvorená na obraz trojediného Boha. Rodina je povraz, ktorý naprieč dejinami spája ľudí medzi sebou preto, aby ľudstvo mohlo rásť a množiť sa. Ak tento povraz pretneme, oddelíme ľudstvo od vlastných dejín a generácie stratia históriu a identitu. Rodina dáva ľudstvu jeho ľudskú identitu a vtláča do neho obraz Boha. Rodina zachováva ľudskú pamäť. Ľudia bez rodiny sú ako ľudstvo bez pamäti. A človek bez pamäti sa točí len okolo seba. Ľudstvo bez pamäti uviazne v dejinách a umiera. Rodina tvorí základ Božieho plánu a všetky sily zla sa usilujú o jej zničenie. Veľmi dobre si totiž uvedomujú, že jej zničením podlomia samotné základy Božieho plánu. Vojna zlého voči pánovi je vojnou voči rodine, lebo rodina je obrazom Boha. Od stvorenia vesmíru zlý zúri a bojuje za zničenie rodiny, ktorá je základom Božieho plánu. Rodina je miesto, kde človek komunikuje s Bohom a so svojimi bratmi a sestrami. Bez rodiny by bol tento vzťah zničený a nič iné by ho nemohol nahradiť.
Podporujte svoje rodiny prostredníctvom Božej prítomnosti, ich ochraňujte pred nenávisťou zlého. Chráňte ich a udržujte ich pomocou modlitby a rozhovoru, pomocou porozumenia a odpustenia, pomocou úprimnosti a vernosti a čo je najdôležitejšie tým, že sa budete vždy navzájom pozorne počúvať. Načúvajte jeden druhému ušami, srdcom, ústami aj rukami. Oddialte od seba hrmot a vravu tohoto sveta. Tieto zákerné žily sa ako zúrivá vichrica či prudké vlny dostanú až do vášho domu a všetko poberú a zničia. Chráňte teplo rodinného krbu, lebo ho nemôže nahradiť ani vrelosť tohoto celého sveta. Drahí bratia a sestry, dal som vám všetko, čo som mal, to najlepšie. Dal som vám dneska svätého Šarbela. Všetky tie myšlienky, ktoré som čítal aj teraz na záver, aj predtým v prednáške, si nájdete v týchto brožúročkách. A verím, že svätý Šarbel vám pomôže nastúpiť na cestu svetosti a dokonalosti, aby každý z vás kráčal touto cestou do Božieho kráľovstva. Všetci raz dnes by sme mohli Boha chváliť, zvelebovať, tak ako ten Samaritán, a Bohu ďakovať za všetky tie veľké veci, ktoré on vykonal v našom živote. Amen. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty širiteľom dobra vo svojom okolí.